Tak, po zhruba 3 hodinách už môžeme robiť druhú stranu formy. Do tej prvej som pridal na schvál troška viacej katalizátora, aby stvrdla rýchlejšie. Takže sa presvedčíme, že v loptičke nám zreagoval lukopren, je tvrdý. Utierame tie zbytky, vyčistíme loptičku a budeme robiť druhú stranu našej formičky. Dobre. Teraz opatrne, jemne odstraníme pastelínu z bokov. Ešte ju budeme používať. Tie špinky tam, čo sú, tak si dáme preč, aby sa nám to nepomiešalo. No, odrežeme na rohu a dávame preč. Formičku si pridržíme, aby sa nám nepohla. Tak. Opatrne. Výborne. Takže to tak vyzerá. A s tenkým nožom sa pokúsime ju odlepiť, tú plastelinu. Jemne, dobre, výborne, podarilo sa. A teraz opatrne budeme tú plastelinu dávať dole. Prečo opatrne? Aby sme nevybrali omylom, náhodou aj ten lístoček. Takže s jedným palcom si to pridržiavame tam v tej časti, kde je ten lístoček. Tak, podarilo sa. Keby sa nám dostal von ten lístoček alebo ten predmet, čo sme zalievali, tak potom veľmi ťažko sa dáva naspäť, už by nám mohol vypadávať a mali by sme problém. Takže teraz tie časti, ktoré nám podtiekli, ja som to robil tak narýchlo, samozrejme podtieklo nám tam niečo, to odstraníme so skalpelom. Dobre, skontrolujeme si to. Tam vidíte aj tie zámky, čo som vám spomínal, trčia von. Ešte tam je nejaký kúsok. Tak. Poriadne to odstraňujeme. No a teraz tie zbytky, čo sú z vrchnej strany, tak to odstriháme nožničkami. Pretože by nám zavadzali. Ona, tá forma na bokoch je troška vyvýšená, lebo sa akože prilepí na tú plastelinu, tak aby sme mali tú plochu rovnú, tak aj kvôli tomu. No. Ďalej, čo urobíme? S voskom, voskovým roztokom natrieme boky. Natrieme to všetko. A môžeme pretrieť aj celú tú časť. Netreba tam dávať toho nejak veľmi veľa, pretože ešte raz to budeme aj tam natierať. No a teraz zase použijeme tie rámiky z plasteliny a urobíme si zase rámik. Čiže dve proti sebe, pretože tá forma sa nám už šmýka. Priložíme, poprilepujeme k spodku. No, mám tam práve ruku, ale viete si to predstaviť. Tak, bočné strany.
odrežeme toto, čo nám prečinieva. A my nám tie boky pekne prisadli na tesno ku formičke. Tak. Popritláčame lukoprenu, aby tam bola čo najmenšia medzera, aby nám netieklo dovnútra. A zase všetko pekne popritláčame k podložke a takisto aj rohy. Presne tak, ako sme to robili prvýkrát. No. Pohráme sa s tým. A máme rámik hotový. A teraz znova natrieme celú tú časť s voskovým roztokom. Vlastne to je ten separátor, pretože teraz na to nalejeme druhú časť lukoprenu a keby sme nedali tam ten vosk, ten voskový roztok, tak forma by sa nám spojila do jednej celej a nevedeli by sme ju rozobrať. Takže toto je dôležité, na to nezabudnúť. No. A zase takým istým spôsobom si nadávkujeme živý silikón. Teraz tu židla dáme troška menej ako prvýkrát, pretože to celé už necháme až do zajtrajšieho dňa, cez noc. Ono musí prebehnúť ten proces tam, aby to všetko vulkanizovalo. Prebehla tá reakcia, žiadne ponáhľanie. Takže dobre premiešame. A znova dáme kúsoček a štetcom, tak ako prvýkrát, porostierame, aby sme zlikvidovali bublinky. Pretože keby sa nám tam zostali bublinky, tak ten cín by nám do nich vtiekol a aj by sme skôr zničili formu a zbytočné opracovávanie potom toho cínového odliadku. Viacej roboty by sme mali s tým. Takže pekne porostierame, likvidujeme ten vzduch, čo tam je. Štetec znova dáme do benzínu a zbytok zalejeme. Zase tenkým prúdom, aby sa nám tie bublinky dostali preč. A druhú časť formičky máme zrobenú a necháme to pekne do zajtrajška.
Takže vidíte sami, že nie je to žiadna veľká veda. Troška praxe a môžeme si naodlievať veci v vymyslu sveta a hlavne svoje, keď viete modelovať. Komponenty rôzne, ktoré môžete potom ďalej používať na vaše šperky. Čiže vaše originály. Troška ešte posedíme nad tou formičkou. Bublinky pomaličky vychádzajú hore. Tak im pomôžeme, poprepichujeme ich. No. A zajtra budeme do tej formy odlievať cín. Vyrobíme si cínový listoček.